Ešte pri tom randení, hej, no. Keď sme a ste mi povedali, že keď som tu na miesto Milana, že musím pána Danka spomenúť, že to sa... Áno, no, Ježiš, tak, to by bol zle. To by sa urazil. To by sa urazil. Tak musím spomenúť pána Danka. A jeden aj druhý. Nie, lebo on povedal s tou Žužovou najprv, že si nekomunikoval, ano. Že ju nepozná, potom vyšlo na jeho teda, že komunikoval, že ako sa zoznámili, takže jemu na mobil prišla jej fotografia. Tak to povedal. Naozaj, že jemu prišla na mobil fotografia peknej ženy, áno, takže si áno, zavolali. Áno. Ja teda fotografie Žužovej som videl len z tej súdnej siene. Ja teda, každému sa páči niečo iné. Hej, to bolo poplastné. No, po ako do, ale že ak, potom ma ešte zaujíval, či každá žena na Slovensku môže posílať svoje fotky na mobil, hej, predsedovi Národnej rady, no. Že či máte vy všetci jeho mobil, hej, dievčatá posielajte, lebo on vám zavolá. To, keď ako rande, viete to ako... Myslíte, že aj mne by brnkol?